Dobrý deň, opäť vás vítame v golfovej škole Breta a Martina. V predchádzajúcich častiach sme ukazovali, ako sa správne rozcvičiť. V dnešnej časti sa budeme venovať paliciam, to znamená správnemu rozcvičeniu pred turnajom, tak, aby ste naozaj zlepšili svoju hru a aby to malo aj svoj výsledok. Táto tréningová pomôcka slúži na to, aby vám správne vytvárala rotovanie zápestia. Tým, že má v hlave rotátor, ktorý vytvára 20 000 otáčok, dokáže krásne pretočiť zápestia, či už v náprahu alebo v prešvihu. Ďalšie tréningové pomôcky, ktoré používame, respektíve dávame svojim zákazníkom pri tréningu, sú napríklad táto palica, ktorá okrem toho, že nám presne ukazuje, ako máme držať grip, to znamená uchopenie, je aj vytvarovaná, aby vás sťahovala presne po trajektórii, po ktorej by ste mali ísť. Okay. Ďalšia pomôcka je tzv. Tempomaster. Tempomaster je palica, ktorá je zložená z veľmi mäkkého šaftu. Každá palica, vrátane tejto, sa takto správa. Na tejto je to však extrémne vidieť. Pokiaľ máme veľmi rýchleho, to znamená hráča, ktorý je silový a ktorý ide do švihu veľmi rýchlo, palica sa skráti, tým pádom netrafí loptičku. Túto palicu naozaj doporučujeme len pre rýchlych hráčov. Ďalšia pomôcka môže byť tzv. Impact ball. Ten viac menej slúži na to, pokiaľ ľudia nedokážu udržať ruky pri tele, respektíve nedokážu lakeť nechať vystrený, vzniká tzv. Chickening, to znamená kuracie krídlo. Na odstránenie tejto problematiky dávame takúto loptičku, ktorú dávame medzi ruky a keď hráč uchopí palicu, môže krásne hrať aj s tým. A teraz už nedokáže zápestie ohnúť. V dnešnom dieli, kde sme sa venovali tréningovým pomôckam, je to všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Brett. Thanks, Martin. As you can see, there's many things that can help you to play good golf. Practice 500 times a day, and we'll see you next time. Bye-bye.